veľmi sa teším. Už som si myslel, že mi šmoliatko ani neprídete ukázať, tatko Šmolka. Ohromne milé, milúčké bábo. Vďaka, Omnibus. Poďte ďalej, milí priatelia, takúto výnimočnú udalosť treba osláviť, pripravím slávnostný obed. Omnibus sa nám naozaj potešil, tatko Šmolka. Vieš, farmár, Omnibus tu žije celkom sám, už nie je div, že sa cíti opustený. No, ja sa necítim opustený, mám predsa seba. Vy, moji malí, máte šťastie. Žijete ako jedna veľká rodina, ale ja nemám vôbec nikoho. Naozaj neviem, ako budeme žiť strach. Šedloka zavreli do žlára a my sa o seba musíme postarať sami. To znamená kradnúť. Ahoj, vreckár, ešte nepostavili väzenie, z ktorého by som neušiel. Šedlok, ahoj, som rád, že si tu. Neotravuj sopli, ak nemám čas na hlúposti. Musím odtiaľto zdúchnuť. Ale na to potrebujeme nejaké prachy. A o tie sa postaráš ty. Ja som v tomto meste známa firma, vreckár, ale ty nie. Teraz konečne zužitkuješ všetko, čo som ťa naučil. Šlohneš pre starého šedloka zo pár šrajtoflí. Najlepšie hneď ráno. Dúfam, že vám chutilo, moji milí priatelia. Si ohromný kuchár, Omnibus. Naozaj? Magnifique. Aby vám bolo teplo, budete spať pri kozube. A ešte mám pre vás pripravené prekvapenie, ale o tom až ráno. Oh, aké prekvapenie? Od zvedavosti by som nezaspal. Zajtra by som vás chcel zobrať so sebou do mesta. Do mesta? Medzi naozajstných ľudí? To bude báječné. Nemôžeme ísť hneď. Nie som tým veľmi nadšený. Vždy sme sa snažili ľudským osadám radšej vyhnúť. Vôbec sa niečo obávať, tatko Šmolka. Bude to pre nich prekrásny zážitok. Dobre teda, súhlasím, moji milí Šmolkovia. Ale varujem vás, ľudské osady vedia pripraviť nejedno prekvapenie. Melóny, sladké melóny, kúpte si melóny zaručene čerstvé. Korálky, perlové náhrdelníky, drahokamy. Na krú bude brachatý habanej. Bojím sa, Šedlok, čo ak ma čapnú? Nezabúdaj, ty smrad, že ja som do teba investoval, teraz musíš splácať. To je jasné, Šedlok, idem na vec. Tam ten starý bude mať iste kapcu plnú prachov. Tak sme na mieste, priatelia. Toto, čo vidíte, je trh. Ľudia tu dostanú kúpiť všetko, čo potrebujú. Krásne perly, šperky, rubíny a drahokamy. Ó, krásne. Náhrdelníky, prstenia a všeličo iné. Vydržal by som sa pozerať aj celý rok. Našťastie, toľko času nemáme, čačkoško. Skrýme sa, niekto ide. Hej, počkaj! Zlodej! Tu som, pozrieme, koľko je v nej. Zdá sa mi, že som dobre investoval. My dva ja to spolu ďaleko dotiahneme. Predpokladal som, že bez peňazí sa ti nebude chcieť z tohto mesta utekať, Šedlo. Nemám pre teba dobrú zvesť. Kráľovská väznica sa stane na veľmi dlhý čas tvojim domovom. Pravda, že pritúli aj tvojho komplica. Z kráľovského žalára už neújdeš. Zadrž, prosím, stený sudca. Dúfam, že sa našla aj moja kapsa. Ach, Omnibus, takže ty si ten okradnutý. Presvedť sa, prosím, či ti niečo nechýba. Áno, ďakujem. Zdá sa, že je všetko v poriadku. A teraz urobíme za dosť spravodlivosti, Omnibus. Kým sa chlapec dostane zo žalára, bude z neho muž. Zmilujte sa, pán sudca. Ja som nechcel kradnúť. Šedlok ma k tomu prinútil. Drž hubu, ty smradlavý zlodej! I drž hubu! Ctihodnosť, dajte chlapcovi ešte jednu šancu. Pevne verím, že pri lepšej výchove... Výchove? Lepšej? Ale Omnibus je nepolepšiteľný. Jemu pomôže už len jedno. Chlieb, voda, potkany a reťaze. Pane, svoju kapsu som dostal späť, takže nepodám na chlapca žalobu. Ale Omnibus, on je vinný. Tým nie som si taký istý. Kde niet žalobcu, niet ani obžalované. No tak čo mám s ním podľa teba urobiť? Nuž, dajte ho mne. Pokúsim sa chlapca vychovávať tak, aby z neho vyrástol dobrý, silný, zákon zachovávajúci mládenec. Tak dobre, Omnibus, pôjde s tebou. Musím ťa však upozorniť, že ak sa dozviem, že chlapec niečo vyviedol, nič ho nezachráni pred kráľovským žalárom. Pôjde za ním. Nie takého vecenia, z ktorého by som neušiel. Chlapec ešte spí. Bude lepšie, keď nás neuvidí. O pár dní sa prídem pozrieť, ako ti ide výchova.
príď. S Bohom, priatelia. Ahoj, Omnibus. Čistota je pol života. Pozri sa, majster Omnibus, jedna zabrala. Dobre sa vyspí, vreckár. Zajtra ráno ťa čaká škola. Škola? Ale musíš sa naučiť čítať, písať a počítať. Bol by som radšej, keby si ma učil ty. Ale ja nie som učiteľ. Musíš dostať poriadne vzdelanie. Počuj, tak mi zišlo na um, čo keby som ti dal aj iné meno. Vreckár nie je meno pre chlapca. Iné meno? Áno, aby ťa už nič nespájalo s doterajším životom. Napríklad Justín. Justín, áno. Justín, celkom sa mi páči. Omnibus, Justín. Sladké sny. Hej, no, takže hovoríš, že chlapec robí pokroky? Áno, Justín je veľmi schopný. Dnes išiel prvý raz do školy, každú chvíľu by sa mal vrátiť. Tato Šmolka, potrebujem, aby si mi poradil. Poradil? Aký máš problém? Čo s mojou kúzelnou mocou? Doposiaľ som chlapcovi neprezradil, že mám kúzelnú moc. Nechcem, aby sa trápil tým, že som iný. Iný? Akože iný? Nuž iný ako ostatní otcovia. Rozumiem. Myslím, že najlepšie bude, keď necháš veciam voľný priebeh. Jedného dňa sa stane možno tvojím učňom. To by bolo výborné. Šachmat, drahý priateľ. Majster Omnibus, už som tu. Mal si pravdu, v škole je naozaj fajn. Som rád, že sa ti tam páči. Už som si našiel aj kamarátov. A pani učiteľka je taká malá, smiešná, ale veľmi múdra. Ale nie je až taká múdra ako ty, majster Omnibus. No toto úplne iný chlapec. Choď si umyť ruky, budeme obedovať. Áno, pane. Som ním nadšený. Mal by som ísť, aby ma tu nevidel. Mene kráľa, otvorte. Vidíš, majster Omnibus, hovoril som, že sa to neskončí dobre. Tihodnosť, čo to má znamenať? Prvý deň v škole a hneď ukradol učiteľke náramok s drahokamami. Musí do žalára. Ale ja som náramok neukradol. Perhodráb. Nechce sa mi veriť, že by to bol chlapec urobil. Je to zlodej, Omnibus, a basta fidli. A basta fidli. Tvoja výchova sa skončila. Šmol prčivič. Budeš ma spoločno, šedlok. Želám vám príjem, pobyť a dobrú zábavu. Času máte, koľko chcete. Ako to, že si tu? Vraj som v škole ukradol učiteľke náramok. Och, ty nemehlo, kedy sa to konečne naučíš tak, aby ťa nečapli? Šedlok, ja som to naozaj nebol. Bože, aké dojemné stretnutie. Vlastne prišiel si v poslednej chvíli. Ráno už budeme v inom kráľovstve, ale predtým si urobíme malú zastávku. Príjemná prechádzka však, tatko Šmolka. Skôr myslím maratónsky beh. Nie som už taký mladý, aby som s tebou udržal krok. O, prepáč, tatko Šmolka, trochu som sa zamyslel. Zvyšok cesty ťa odnesiem na svojom pleci. Omnibus, počkaj, čo je to tam? Zdvihni ma, nech sa pozriem. Teda vidie to naozajstný poklad. Toto je môj promočný prsteň z čarodenickej školy. Zlatá spona na opasok, čo si mi daroval k narodeninám. A dokonca aj učiteľky náramok. Niekto si ich sem skrýl. Áno, veľmi výhodná skrýša pre zlodeja, ktorého som prichýlil pod svojou strechou. Pre začiatok dám to postať. Ty si hovoril, že starý nemá nič, aby sme mu mohli šlohnúť. To nebolo o teba pekné. Civilizovaní ľudia to nerobia. Ja som tie veci neukradol. Ak nenecháš majstra Omnibusa na pokoji, tak... Maličký sa nám napaprčil, no ja ťa naučím. Hej, čo sa to robí? Och, Omnibus, som rád, že si zasa doma. Nechápem, ako mohli sputnať samé. To je veľké tajomstvo. Jedného dňa ti všetko vysvetlím, chlapče. Dosu, bravo, Omnibus. Podarilo sa ti chytiť obidvoch. Tento raz osobne dohliadnem na to, aby ste viac nešarapatili. Majster Omnibus, prosím ťa, pomôž mi. Nie, Omnibus, nie. Proti zákonu predsa nemôžeš použiť čary. Mám plán, ako dokážeme chlapcovú nevinu. Na
Na túto nezmyselnú skúšku pristupujem len kvôli nášmu dlhoročnému priateľstvu, Omnibus. A ešte aj preto, že ten lotor Šedlok je poriadne spútaný, takže môjmu prsteniu nehrozí nebezpečenstvo. Poďte, skrieme sa v chlapcovej izbe. Podľa mňa zbytočne strácame čas. Uvidíme. Čo to bolo? Pšt, buď ticho. Nie, bola to... straka. Tráp, tráp, zatkni toho vtáka. Takže chlapec je naozaj nevinný. Och, ďakujem ti, Omnibus, ďakujem. Môžeme pokračovať vo výchove, Justín. A strake by si mal vysvetliť výhody poctivých chodníčkov. Pravda, že vysvetlím, Omnibus, ako si vysvetlil ty mne. Ale mám jednu otázku. A akú, chlapče Buhoň? Ako to, že sa lampa sama rozsvietila? Nuž, to je ďalšie tajomstvo, na vysvetlenie ktorého si musíš ešte chvíľu počkať. A teraz rýchlo do postele, máme pred sebou ťažký deň. Som rád, že je Omnibus šťastný. Ten mladeček je pre neho ako stvorený. A aj mne už chýbajú moji milí šmolkovia. Na ňou tam letí! Vidím ju, tam letí! Ľudia sú skutočne zvláštne tvory.